Mám tu také pičovinky, viete čo to je? Poky, ne? No poky, Bude nechcel by na si. TikToku, bude na TikToku. Budeš. TikTok, budeš. Kámo, to vyhrá. No, počkaj. Ktoré by si chcel? Ktoré by si chcel? Ktoré by si... No tu sú také... Sylvester máš v ústach. No, z toho. tak. Také chceš? No. Keď urobíš 10 klikov, dám ti jedno. Dávaj, jedno. A potom budeš... A ešte som mi hambu do piče. Nie, 10 klikov, poď, budeš mať normálne toto. Daj ti, podrží. Na toto urobíme 20, čavali. 20, čavale, ideme oba! Daj ti. Nie, 10 zrobíš. Zrobaj ty 10 klikov. 10 robíme ja. Poď. Dáme 10 klikov. Lepšie, ja do piče. Poď, dáme 10. Kto ich dá rýchlejšie? Koľko máš? A ty podľadaš. Dobre, takže vyhrávam ja. Nie, ďakujeme. Ďakujem. A začni sledovať Snack District na Jasné, Instagrame. Takže povedz, Čau. ďakujeme veľmi pekne ľudia. Čaute. Čaute. Daj, jak sa dohodíme. Šikovný chlapec. Povedz kľudne pozdrav na koho. Dajte mi follow na TikToku. Áno. Ďakujeme Adam Balok pekne. tam volám. A môžete vyhrať aj vy ľudia. Áno, presne tak.